Takže priatelia, krásny dobrý deň a ja sa momentálne nachádzam na reprezentačnom plese a prišla tá najpríjemnejšia časť, je to dezert. A dali nám k dispozícii klasický čokoládový dezert, už polka je aj zedená, z klasickej bielej múky. To som samozrejme odmietla, keďže držím taký optimálny životný štýl a doniesli mi takýto zaujímavý zákusok, ktorý sa tvári tým, že je bezlepkový, že je zdravý. No otázka je, ak tam je lepok, čo je tam namiesto toho. No a zistilo sa, že teda, pokiaľ je tam múka kukuričná, je tam cukor, glukózovo-fruktózový sirup a zahusťovadlá a ostatné škroby a dokonca hydrogenizované oleje, tak popravde ani tento koláč nie je zdravý. Takže záver toho, keď sa jedná o bezlepkový, či už chlieb, pečivo alebo zákusok, tak je dôležité si vypýtať zloženie, z čoho sa to skladá. Takže ja napriek tomu som zistila, že išlo iba o klasický marketingový ťah a aj tento zákusok odmietam a radšej si dám čistej vody. Takže z mojej strany všetko a možno sa pýtaš, prečo práve natáčame v takýchto zaujímavých priestoroch a konkrétne, či veríš, či nie, nachádzame sa na ženských toaletách, pretože chceli sme to točiť v krásnych priestranstvách na recepcii, no žiaľ Bohu, život ma zase otestoval a vypli nám tam svetlá. Potom v druhých priestoroch nám chodil personál, takže tam boli zase limity. V druhom nám opäť vypli svetlá. Takže nakoniec ja som povedala, že ja sa nevzdám a dotočím toto video a aj keby to mohlo byť na toalete. Takže podarilo sa. Takže rada do budúcna. Pokiaľ sa jedná o niečo bezlepkové, neznamená to, že je to zdravé. Pretože výkyvy inzulínu so škrobou sú absolútne rovnaké, akorát s tým, že tam nie je lepok. Ale ako povedal môj učiteľ, je to rozdiel, ako keby si padol namiesto z 12. poschodia z 10. Takže z mojej strany všetko a rada do budúcna. Vyhýbaj sa aj bezlepkovým surovinám. Takže z mojej strany všetko. Ďakujem krásne za pozornosť a pokiaľ sa ti video páčilo, tak ho lajkuj, zdieľaj a komentuj. Takže maj pekný deň. Ahoj!